Obyčajné Minecraft púšte sú docela nudné. Okrem tiav a pár chrámov a pár dedín tam nie je skoro vôbec nič. Ale ja som sa rozhodol, že pridám ďalšie štruktúry do tohto biomu, ale má to jeden háčik. Slnko je proti mne. To znamená, že slnko mi bude uberať. Dneska zistíme len to, či som schopný si zaobstarať armor, schopný nájsť enchantované zlaté jablko. No nie, tu bola rovno voda. Dobre, takže čo tu máme? Máme tu... Nehytuj ma, keď som vo vode, čo si retardovaný alebo čo si? Jeden strom, druhý stromček, musím rozmýšľať, lebo slnko ma zabíja a to vôbec není veľmi dobré. Výborne. Jediná, tam chceme určite ísť a uvidíme no, jak toto dopadne. Určite do dediny. A to neviem, podľa mňa to nevyšprintujeme to na kopci, sa mi nepáči. Je to strom ale, to môže byť celkom dosť dobrá výhoda. Alebo možno sa tam dalo prešprintovať. No nie, to nedám, kamo to neskočím. Idem po tento strom, lebo tento strom mi dá drevo, to sa to môžem zakryť. Hej, nie, sakra. To je výborné. Môžeme vyskočiť hore. Nemôžem. Tak tam bol blok, preto ma to damageovalo. Takže to slnko oberá dosť. Povedzme si úprimne. Máme drevo. Teraz by sme to mohli vyšlapať. Takto. Tu spravíme, potrebujeme sa o úroveň vyššie. Okay. Tak. OK. No a potrebujem ale zase úroveň vyššie. Je to také oničo ešte na kopci a ja nemám teraz čo robiť, reálne asi mi nič iného neostáva, než mám počkať do konca tohto dňa a potom tá vyliesť, lebo inak to nevidím. Idem do tejto jaskynky asi. Pozor. Nice, nehytlo ma to, pretože už som bol pod strechou. OK, takže spravíme si nejaké tie nástroje. Spravíme krompáčik. Budem mať 3 železa nejaké ešte, lápis tu je. Je tu uhlie, ale sa mi to nechce ťažiť, tak keď je to pod vodou. Keby som mal kyblik s vodou, tak sa môžem pohybovať kam chcem vlastne. Takže kyblíček nemáme, tak budeme musieť to nejako vykompenzovať. Dobre, ja sa nemám, tak sa pozrieť, skraftím si dvere, keby niečo a poďme to testovať. Aha, tu nič není. Myslel som si, že to bude nejaké ďalšie železo, ale nie je. Je tu iba lápis, kopr a teda všetko. Ja sa dusil. No nič, to budem sa čakať. Ty kokos, dobre, začína byť noc, možno to už damageovať nebude, damageuje, dobre, rýchlo, to je dediny. Možno nezabije nejaký skeletón, pretože ak hej, tak ma šľahne. Dobre, to sú tie vylepšené dediny, takže čo to je, ma nezaujíma. Výborne, jedlo. Máš to, že toto je také otvorené a Iron Golem je v tamto diere, to je úplne výborné, úplne úžasne chráni túto dedinu. Zavri sa! OK, poďme von. Máme tieto balíky sa berieme. Keďže normálny pohyb je v noci, tak nebudem ani spať. To je jediná môj čas, jediný, kedy sa môžem normálne hýbať. OK, ale to sa mi páči. Toto jedlo je základ, takže to je fajn. Tu máme čo? Fishermana, barel, to je to. A zoberiem si ho, sa môže hodiť. Ďalší, tak si zoberiem. Máme, to sa bude hodiť. Rybičku vypuštíme, zoberieme si water bucket. Tým pádom sa môžem už pobehovať aj vodne, môžem behať a nie iba v noci. To máme čo, to som bol, máme čo, nič. Malý zombiča. Pozor. Díky dedinka, ale potrebujem ísť ďalej. Máme čo, tam je oáza. Pyramída, ale iba obyčajná pyramída, to by mala byť aj taká špeciálna pyramída, tam je ďalšia pyramída. Tam by mohli byť reálne nejaké dobré veci. Ja dúfam, že to enchantované zlaté jablko tam bude, pretože to bol jeden cieľ nesplnený. Rozmýšľam ísť do tej druhej pyramídy, alebo sa na to kašľať. Čo tam je? To je strom, že tam je niečo. A teba by sa extrémne hodila, takže ak by to bolo sedlo, tak by som bol úplne rád. Neviem, že tu môže aj spawnovať sedlo, to už som istý. Pavučník, OK. Už mám plný inventár, to čo je? Čo to je? Zlaté jablčko, ale ja chcem to enchantované zlaté jablčko. No to je nič moc, takže síce máme zlaté jablko, ale nie je to enchantované, čo potrebujeme, takže to je ďalšia dedina, že? Hej, ja som prišiel stadiaľ. Dobre, že tu aj je, lebo začína deň a my potom nemôžeme sa hýbať niekde, čiže budeme musieť zase ostať v dedine, pretože slnko damageuje. Žiadny armor ma nezachráni, čiže to je dosť problém. Čo je za budovu? Ja neviem, šípači. Tu môžeme trénovať, to je fajn, to je hodne fajn. A tam hore sa nedá vyliesť, alebo čo to je. Ok, tam na druhú stranu sa tiež dá ísť, ale to je asi ďalšia akože budova. Rýchlo, to začne damageovať. Tu roving stand a tu máme čo? Nice, to je čo, nejaký farár toto. Pekne spravené. To ma to damageuje. Poď. Toho chleba môžem skraftiť ešte viacej, takže už neviem, či budeme brať ten chleba. Veď von, či dovnútra choď, to si vezmem. Prečo ma to damageuje? Lebo tieto
sa nepočítajú ako plný blok, preto ma to damageuje. Nie každý dom je bezpečný. Teraz mám už celkom dosť jedla, takže ten damage dokážem dobre celkom pokryť. Potrebujem si nejakého domu, ktorý má strechu. Dobre, no a zase budem musieť čakať na noc, pretože inak to nepôjde. Nemôžem sa proste hýbať. Tak už teraz začínal. Teraz môžeme ísť v pohode von, preskúmať po dedinu rýchlo. Ale potrebujem rýchlo nejaký armor. Nechcem ani iron golemov zabíjať. Je to všade čaví, ale nemám tu sedlo. Potrebujem nájsť rýchlo nejaké železo, pretože iba 4 železné ingoty, koľko ich mám, začítam na to pánočky. To je had, ja som to tam chcel pozerať, ako tam bojujú. Je tu plno týchto lávových jazdírok, alebo to teoreticky môže byť ešte aj gejzdír. Obsidian, čo je? Portál zničený, alebo to iba tak vyzerá jak zničený portál, ale nechce sa v ňom odkrývať. Dnesky nemôže byť dosť dobré, ale pri noc chcem skovať povrch. Ďalšia dedina, ale ja už by som chcel nájsť aj tie iné štruktúry, nielen dediny. Bože, ale ja som taký dement. Tak ja mám ten water bucket. Aj ten kyblíček vody a ja krásne sa môžem pohybovať aj cez deň už. Že som taký magor. Jaj, pane Bože, sa musíte facepalmovať všetci za to obrazovkou, že bože, to je taký retard. Nechce sa mi to zase skúmať, aj takto je zase iba žrádlo. Yes! Ďalšia štruktúra, toto je ten Pillager Outpost, taký špeciálny. Taká špeciálna pyramída. Ty kokos, to je aké šťastie? To je Pillager Outpost, špeciálny, prispôsobený tohto biomu. To vyzerá ako nejaký... to je jedlo, nice. Irony. Aj hore sa dá ísť, to asi páli. Ale toto je ten opustený. Ok, to nedáme. Som to už chcel zašpintovať úplne do pyramídy, ale zistil som, že to asi nedám. To je obyčajná pyramída. Poď. Dobre, tak, to je taká špeciálna pyramída. Tu máme, to je niečo zaujímavé. To pod týmto. Nie je tu nič, to je iba taká pyramídka. Aj tak to je pekne slabé, ja som si myslel, že to bude nejaký loot poriadne a nie takéto slabúčké. Lebo vlastne, tu nič není. No. Vyzerá to cool, ale nič tu není dokopy. Dobre, kašľať. Prečo ma to hituje? Som vo vode. Pozor. Poď do jaskyne. Nemôžem na povrchu. Nemôžem byť na povrchu. Dobre, dávame sa to jablko, kašlem to. Neviem, prečo ma to hituje, keď som vo vode inak. Dobre, pozor. Ok, Iron Ingot. Takže mám 2 asi zo 4, alebo koľko ich tam bolo. Treba teraz železo jak sol. Ty kokos rastuje. Tu máme pod zemou. Rýchlo zašpintovať k tomu. V tej vode rýchlo. To je vlastne rovno tuto, tá oáza, tam je tá pyramída. To tak dementne rozlieva, prečo to nerozlieje proste celé? Proste je nebezpečné. A je to nejako veľmi citlivo naladené, lebo ja sa nedotýkam tej vody a chvíľku a začne ma to proste damageovať. Už sme doma, to už v pohode. Doma. Ešte to mám nazvať domov, ale základní. Už iba toto za roh zajsť. Jo, dobre, v pohode, máme tam toto. Takže začína noc, tak poďme do toho templu, ktorý je tamto. Poďme tam, lebo v tomto templi nič není, to je inak celkom dosť slabé, povedzme si úprimne. Aj dedina, neviem, tie dediny sú spávané ako často. Poďme dole, okej. Diamant, nice, zlaté jablko, ďalšie diamanty, super. Dve zlaté jablka, ale žiadne enchantované, ale je to aspoň diamant, sú to aspoň diamanty, no. Ježiš. Dole to nejakú, je to vyschnutá Sahara. A tu je pyramída, nice. Dúfam, že tam bude to zlaté jablko. Enchantované. Jak ja som si aj zobral tie TNTčka, no to nezobral, že? Kašľa. To je čo? Loyalty, Bridge, to je ten spír, že? Dobre, tu nič není tiež, tak nevadí, no, ale ja by som to považoval za úspešné, keďže máme tuto 4 zlaté jablčka, tak ja by som to považoval za celkom úspešné. No a v ďalšom diele len drak nás čaká, pretože ciele som, poviem, že som ich nesplnil, čo je škoda, ale aspoň máme 4 zlaté jablčka a iron výbavu. To bol hlavný cieľ mať iron výbavu, takže ja si že sa mi to podarilo splniť aspoň toto. A možno v ďalšom diele uvidíme ešte niekoľko častí, to rozdelím. V ďalšom diele by som išiel do Netheru a potom ešte v ďalšom diele by som, ak by to bolo tak, uvidím, možno ho spojím, tam neviem. Armorer. To znamená, že to bude niečo dobrého, aspoň dneska si ho zoberiem radosťou. Toto čo je, ty kokos? To vidím prvýkrát v živote, že už bolo takto čale niekde. To
To je fakt super. Ale fakt tu nemáte sedlo? Lebo to sedlo by sa mi hodilo. Armor je ďalší. No zatiaľ zase to je iba helmička. Ale je to chleba. A no. Ježi, mali zombík. Počakaj, tam bývame, takže potrebujeme tam ísť. Ale máme splnený cieľ. Aspoň jeden. A to je mať full Iron Armor. Takže plný Iron Armor a v ďalšom diele mám plný armor, takže ja som spokojný, tento plný Iron Armor máme, takže možno ten skeleton nezabije ešte na konci. To je dobre trápne. Dobre, vidíme sa pri ďalšom partu. Čus.